Iza. Zachraňovali netopiere. Visiac na lane z 8-poschodového paneláka musel záchranár odstrániť reklamný banér. To, čo pod ním našiel, nikto nečakal. Nástup zimy zmobilizoval ochrankárov. Mínus 2 stupne, k tomu nepríjemný vietor, ochranár a horolezec v jednej osobe je naobliekaný a s poriadnou výbavou. 15 kg viac nevie, určite. A v pohode, dá sa to? Jasné. Aj v tom počasí? Keď je teplo, hýbem sa. Som na čerstvom vzduchu. Netopiere sa pod reklamnými banermi na tomto svidníckom paneláku ukrývali niekoľko rokov. Medzi panely sa nedostanú. Oni tu prídu, priletia zo severu, niekde možno z Lotyšska, z Poľska, z veľkej vzdialenosti a presne na to isté miesto. Snažia sa tu dostať do tých pôvodných ukrytov. Reklamné banery sa však ukázali ako falošné zimovisko. Potom, čo tu uhynulo minulý rok, myslím 150, predtým 130, tak som čakal, že tu nebude žiaden. 5 mesiacov sme tu boli pozrieť a nebolo tu ešte nič. Stačilo, aby ochranári odkryli jeden z reklamných banerov a pod ním sa objavili stovky netopierov. Určite budú. Zhruba 500 až 600 kusov tu je. Podľa Martina Celucha zo spoločnosti na ochranu netopierov je to veľmi prekvapujúce. Zrejme sa však ukazuje zvyk, aký netopiere dodržiavajú, že sa vždy vracajú na to isté miesto. Netopiere ochranári na stene nechali, no prikryli ich špeciálnymi polystyrénovými búdkami. To je chvályhodné. Teším sa tiež, lebo škoda. Lebo to sú vzácne zvieratka a sú užitočné pre nás. V takejto búdke už dokážu komfortne prezimovať. Už by mali prežiť aj minus 15 mrazy. Je to provizorné riešenie, len aby prežili zimu. Na jar majú panelák zatepľovať a netopierom urobia riadne zimoviská. Tie, ktoré dnes už aj pod vplyvom chladného počasia popadali na zem, takisto zachránili. Aj keby sme ich aj tu len voľne vypustili, oni hneď tam pôjdu a krásne podľa zvuku vedia si nájsť otvor. Zo Svidníka Pavol Sivák, televízia Markíza.